Čaute, tankoví závisláci, tu je Maniax a ja vám idem v tomto videjku ukázať tri znaky na Liberté, na M49, čo je vlastne taká kopia, alebo kopia nasledovník King Tigra, francúzska predstava s použitím tých náhradných dielov po druhej svetovej vojne. Samozrejme, chceli si postaviť niečo vlastné Francúzi oslobodení. No a začali s tým, že teda čo mali, čo fungovalo, čo bolo dobré, čo obdivovali, a to bol King Tigrik, mali plno náhradných dielov, plno motorov, tak to mohli samozrejme použiť. No a vznikol z toho Liberté, ktorý teda AMX M4, MLE, ale je to MLE 49, ale v podstate u nás je nazvaný Liberté, má takúto nádhernú kamufláž. No a ja ju na rozdiel od Defendera môžem, a preto som si ju nechal. Nepredal som ju, nepredal som tento tančík. No a začal som s ním hrať. No a on je to nádherný kreditonosič, takže až trošku s ľutosťou ho dám na vedľajšiu kolaj a začnem hrať niečo iné. Ale zase na druhú stranu som veľmi rád, že som na ňom dosiahol, lebo veľa ľudí hraje MLEčko a som rád, že som na ňom spravil 3 znaky. Tak poďme si pozrieť, ako vyzerali niektoré z tých hier a vôbec na čo je schopný MLEčko v podstate. Ja samozrejme si ukladám jedný z tých najlepších hier. Nedávam vám vždy tie úplne najlepšie. Ale je veľká pravdepodobnosť, že jedna z tých úplne najlepších sa vždy objaví v tých trojici, niekedy až štvorici bitiek. No a v podstate prečo by som dával nejaké nie veľmi vydarené bitky? Ale vždy vyberám podľa toho, aby teda som ukázal spôsobilosť toho tanku, ktorý vám idem predstaviť a porozprávať o ňom niečo. Trošku vás navnadiť možno, alebo nejakým spôsobom vás trošku posunúť do toho výberu, či to s vami niečo spraví, či to s vami cukne a teda pôjdete do tohto tanku alebo nie pri najbližších zľavách a tak ďalej. No môžem povedať, že výkon toho tanku je vynikajúci. Ja som najprv som si hovoril, tak Defender bude lepší a predsa len to je iná pevnosť a potom sú tam iné tanky, potom americký, je tam Fras, hej, Patriot a tak ďalej, ale nie. Každý z tých tankov má nejakú nuancu. Každý z tých tankov má niečo, čo druhý nemá a naopak. Napríklad Gun Handling je ďaleko, ďaleko lepší u MLEčka ako u samozrejme Rusa. Hej, ten Defender to je prosto tank, ktorý má nejaký ten armor spredu, ale z boku samozrejme takisto ako aj MLE, aj teda 49 je takisto trošku taký ľahšie stráviteľný. Takže na to treba dávať pozor. Treba dávať pozor aj na tie skosy, ktoré má 49, lebo to keď sa idete sidescrapovať, tak vám to s veľkou radosťou tam každý báchne. Treba dávať pozor na tú vašu maličkú francúzsku baretočku, ktorú máte na hlave, lebo tam tiež to dávajú bez väčších problémov do toho. Takže v podstate dosť veľa je tam tých všelijakých miest, do ktorých vás môžu triafať nepriatelia Vixpotov a habadej, ale pri určitom nastavení všelijakých hviezd, tak ste schopní nabancovať teda veľmi veľa a tým pádom aj náhrať niečo. Nemusíte sa samozrejme veľmi skrývať, nemusíte sa báť ísť do nejakej čelnej konfrontácie s nepriateľom, ale na takú strednú až stredno blízku vzdialenosť. Nikdy nechoďte do klinčov,
to je úplný blbý nápad, lebo tam máte v podstate tú baretku strašne vysoko vám číha na teda a vôbec tam pre také tanky, pre Rusov není problém vás penetrovať aj napriamo, tam ťažko dačo spravíte. Takže na klinče pozor. Je to v podstate také polometko. Jazdí normálne akože takými svižnými takými tempičkami, no polometko, tak štvrťmetko povedzme, hej. Taký lepší Havik a tá mobilita sa mi na ňom veľmi páči. Domerať ho treba, lebo typický francúzske dielo, keď ho nedomeriate, tak potom to sú bachačky kdekade. Teraz nie, ten T-32 bola veľmi blízko mňa. Takže v tomto smere mu treba dať vždycky trošku čas, aby to dielo, hlavne na tie veľké vzdialenosti, aby sa pekne domeralo. Tie 3 sekundy domerania, to naozaj je dosť. Aj vôbec celý handling diela, tá disperzia tam je značná. Nie je samozrejme taká, jaká je u Rusa, ale nejaká tam je a treba ju rešpektovať. A samozrejme strieľať zo zastávok, nie žiadne machroviny s tým, že to strieľate z jazdy. No tu na T-25-ku by som v živote nespotol, keby nevystrelila. Ale ja tam mám kávičku. A ešte aj optičku. Naozaj dohľad tu mám cez 450 metrov, nejaký 470 alebo 460, takže no problém. A T-44 stoniek by bol postavený jakkoľvek, toho chudáka nebám s tým. Vôbec základná penetrácia je bomba. 232 a potom tých 200 skoro 70. Wow, a tu mi na čo chýba. No, takže Masteros. Medaliek mi dali celú. No pozrite sa, no to ako to mi nestačí, ani prsia moje, koľko medaliek by tam navešali. 4400, nejaký malý spotting. Veľmi netradične som išiel, ja málo kedy chodím do tej vody, lebo tá voda je veľmi, veľmi taká nepríjemná. Toto je ešte z Paču 09.17.1, čiže to nie je z najnovšieho. To bol ešte december, sa mi zdá. Nie december, jo, teraz keď sa. Marec to bol. Však tu hore mám konec koncov napísané. A vtedy som odohral túto hru. No a toto, tých 115 tisíc, to je bomba. To je prosto. Naháňal som ich tam, jak zajace po tej mape. No a nakoniec som ich dostrieľal. Toto, tento replay k ďalší už je z nového páču. To tak intenzívnejší som potom ako za posledné 2-3 dní zahral, to je ten Liberté, a aby som teda už to dotiahol konečne. Už som sa nechcel len tak loadať a hrať to len na kredity. Takže, klasika, ja nejdem proti metkám hore, lebo tam by ma rozstrieľali na Frankfurte, idem do mesta. Samozrejme, nejaké tie heavyky tam máme, týr osmičkové, takže tie môžem v podstate nejakým spôsobom strieľať. Rozhodne, ako môžete si byť istý, že desiatkové, už aj deviatkové metka sú pre vás veľkým problémom. Tie s vami spravia proste strašne krátky proces. Takže tam nejakým spôsobom im ísť v ústretí a zbytočne sa oddať. Ako mladá cigarečka, tak to teda nie. Tu nás som
tak videl som, že sa odstrelil minimálne jeden z nich, ale rátal som, že jednu ranu dostanem. No tak áno, dostal som, ale preskočil som a to je dôležité. Lebo toto je môj boj, toto je môj boj. Tam sa prestreľovať s desiatkami to teda nie, ale tu mám sedmičky, dokonca lovem ide z ľavej strany. A toho tak celkom úspešne ignorujem. A v podstate som si premenil túto bitku na priateľnú pre mňa, lebo oni nemajú heavyky, ani deviatkové dokonca. Takže tu som sa musel dostať a tu už v podstate sa môžeme buď strieľať, alebo tingať, alebo proste, no proste bojovať, hej. Nie sú to veľmi nejakí skúsení hráči, tak to hrajem tak, aby som mal taký sejfik, no ale tak zase, čo spravíte proti hečku, hej. To bolo jasné, že nejaký ten dostanem, ale keď ja ho penetrujem za 300, tak málo kedy mi on dá vyššie poškodenie, ako dám ja jemu, takže toto sa oplatí tradenúť. Ono veľmi nepríjemne je, keď vám super začne strieľať pod tank. Tie hečka totiž to tým splashom, zo spodu máte nejakých 20 mm všetky tanky majú zo spodu veľmi málo. No a ten splash, ktorý dostávate, je takmer maximálny. Že keby strieľal pod tank, teraz oho, tak mi dá za 400. Ale on to strelil rovno do armoru, tu náha TVPčko, ide. No, aj mi ho zobral, no. Jak sa drgal. A ja si stále vyberám svoj boj, takže idem po ES3 a oho. Toto sú moji parťáci. A vzadu ešte škorpioniček je. To už nie. To už škorpion už není môj parťák, lebo... Škorpión vás takmer vždycky penetruje. Je úplne jedno, že kde ste, jak ste. A preto ja si ho samozrejme vyberám hneď ako cieľ. Hoci oho ma v podstate poškodí každou ranou, pre mňa je dôležitejší škorpión. Ale tak škorpión zobral roha. No takto pekne, keď si zameriate to dielo. No prosto krasotka. To je... Veľmi nepríjemný super, veľmi je AMX-ko, ale musíte sa hýbať, ako konštantný pohyb je veľmi dôležitý. No a stane sa aj také, suri lále, paper se. Veľmi dôležité je sa hýbať stále, no tak teraz v tomto prípade ani tak veľmi nie, ale... aby ste tú baretku nevystavovali, tam on má hufnicu, tak on ma nebude vycieľovať do baretky, hej. Neviem, či som mu poškodil muníciu, že tak dlho na mňa čumel, ale asi si ma chcel obzrieť predsmrtne. Čiže... Na to bal. Ja som sa bal grilla a týchto, tak som tam neliezol. Radšej som si počkal. Na to bacha, nemôžete to hrať, že... No a našla ma Arta 500, hej. Ten ma presne trafil, presne! Bh! A samozrejme, splash išiel dole. Splash išiel cez v podstate 30 mm plát vrchný podvozku. Takže mi dal za 500. Dal mi v podstate fúločku. Nie penetráciu, ale fúločku splash mi dal. Lebo ten výbuch sa nachádzal veľmi blízko. Ja viem, skadiaľ ma trafil. On ma trafil stamadiaľ. Tak to tam šijem. Pretože ukazovateľ mi ukázal. No tak si to takto pekne. On tam niekde musí byť, proste musí. No a keďže mám premiový tank a vôbec základná munícia nie je zase nejak silno dráha. A nemám čo robiť, tak čo pôjdem? Proti krílu pôjdem? Alebo si pôjdem po druhú bombu? Od Artiny? No ale tak, no. Artinka nestihla ujsť, proste cheater.
fialkový. Cez cheaty som ju dostal. Tam niekde bol grille a tam niekde musia byť. Možno aj ďalšie. Ďalší jeden tančik. Ono skutočne penetrácie 250 plus, tie sa vás vôbec nepýtajú, že to je moje jedno, kam to trafí. S tým si treba dávať pozor. AMX-ko je dobre, dokáže bouncnúť svojich rovesníkov, ale proti 9-kam, 10-kam sa na to nespoľahajú. Tam už hráte Partizana, tam už ste francúzsky Partizan z odboja. A robíte všetko preto, aby ste sa teda vyhli takýmto zásahom. Ako podarilo sa mi zopárkrát bounceť aj velikánske kalibre, ale je to skôr výnimočka. Tu vidím, že grill už tu dávno nie je. Tak takto sa snažím preskočiť. No ale neviem, čo som si myslel skutočne, lebo ten grill ma musí zasvietiť. To proste neexistuje, že ma nezasvieti, hej. No a keďže on neostal na tom strede, ale utekal preč, tak toto bolo moje veľké šťastie, lebo takú by som dostal a ja už mám 400 HPčiek. Bolo by okamžite po mne. Tak oni to ešte chlapci naťahujú, chcú vyhrať samozrejme. Skutočne treba to hrať systémom bojím, lebo to je. A on si to takto krásne obišiel. A sami dobre viete, že ja tam môžem loadovať všelijaké hečka a neviem čo všetko. Ale jednoducho ten príde a z jazdy ma bachne bez najväčšieho problému. Takže chvíľku som tento boj pozeral z garážu. Škoda, že ani jeden z mojich z našich tančíkov by nešiel tam, aby teda strelil po mojom spote, keby aspoň niekto bol na strede, tak mu krásne zavali tomu grillu, ak som ho spotol, ale tu na veľké šťastie low roll grill dostal a to nám umožnilo vyhrať, no prosto. Ak by ho dal, tak už toto by už bol veľký problém. To už by Panther 88 nerozdýchal. No pozrite sa. Object 140. Dala. Našeho, tu som sa prečo, neviem to prepínať nejak. No ten ho tu čaká, teraz som mu napísal, že splash. A on to spravil, proste zelený artilerista, prosto zelený artilerista, chápete to? Ďakujem ti pekne, kamoš. Dobre, 4-6 nastrieľal, bol som taký na seba pyšný. Hej, nie veľa. Proste v tomto boji som chcel ukázať to, že proti 9-kam, 10-kam vy musíte veľmi pozorne sledovať mapu a vy si musíte vyberať, že s kým idete bojovať. To je najsám dôležitejšia vec, ktorú musíte brať na zreteľ a vtedy dokážete mať dobrý výkon v tej hre. No možno, že by som mal trošku, nemuselo sa mi až tak pošťastiť, mohol som mať 2500 damage, hej. A stále je to viacej ako sú moje HPčka a potom mohla prísť nejaký grill, mohol vybehnúť zase zo zadu alebo neviem čo. A no keby ma nebachla tá arta, tak ešte tú jednu ranu by som prežil od grilla a mohol som ho dať ja, no ale tak prosto niekedy to tak býva.
keby bolo keby, že jo. No a už som to prudko tlačil, už som to prudko tlačil, táto, urobil som potom tú takú session. Od rána som si hral môj tento, a tak pomaličky, strašne pomaly rastú tie percentička na takýchto tankoch, čo ľudia veľa hrajú, a samozrejme, že prémiové tanky hraje veľa skillových hráčov, lebo oni tiež potrebujú kredity. No a vyberajú si také tanky, ktoré majú nejaký výkon, samozrejme. Takže som to musel trániť a už jazdím sám, vidíte sami, že som to jazdil sám, aby teda mi nikto damage nekradol. A idem prosto sa trhať s nepriateľom. Nečítajte chat, lebo tam nie sú dobré veci vždycky. Aj špeciálne odo mňa. No! Mám tu nejaké tie medíka, proste idem ich strieľať, ale aha. Nejaký čierny IS-6 pribehol. A vôbec si, všetci si čierni, to sú takí nobkovia. No málo kto zo skillových hráčov si kupujete Black edície. Môžete si byť istí, že tie Black T-34 a IS-6 to sú. To ja ich, keď ich mám v teda nie v platúne, ale v týme, to je 90% šanca, že sú červení, a keď sú oranžoví, ďakujem Bohu. To sú presne takýto. No kde, čo on vlastne vníma z tohto boja, tá IS-6, to mi nie je jasné. To je prosto, on je prosto zamyslený. No aha, teraz už som plné zuby mám na tento komet a dokonca mi dal amorek. Ja sa okamžite otáčam tu na Škorpiona. Toto je pre mňa dôležitý cieľ. Nesmiete ísť ďaleko spoza tej skaly, lebo tam už vás potom bude dávať Artina. Tá Artina ma tu olušuje. Jedna radosť. Ešte sa boj ani nezačala. Mám dvojku na strieľanú a 1500 na spotované. To prosto bolo také úporné. Ty ma chceli dať dole. Stoj čo chcú. Sranda je, že mali by byť v tope 3 tanky. Nie, toto je iná bitka. Toto je bitka len s osmičkami a so sedmičkami. Takže v tope je viacej osmičiek a potom same sedmičky. To sú výborné matchmakingy. To je naozaj fantastická vec, ktorú Wargaming spravil. Tu nás som bouncol KV3, no netuším, hej. Prosto nedáte zamerať tomu dielu a automaticky, okamžite vás klame. Hýbem sa, lebo vy nesmiete stať, vy. No toto ide zase bánslo, no ja vám nepoviem, proste sú veci, ktoré pardon, ktorým nerozumiem, ktoré sú mimo moje zmyslové vnímanie. No a tu pribehol kamarát tej IS-6 predtým. Domeriavam. Rozumiete tomu Bledolmil? Lebo ja tomu nerozumiem. Ja prosto som. Možno som to mohol namieriť trošku vyššie, že som to mieril veľmi ako do tej. Lebo tam práve tej hornej polovici kolies tam nemá ten armor predstavený pancier. No a niekto ho, presne vtedy, keď idem strieľať, ho niekto položí na pas. Nevadí, však na teba ešte dojde čas. Tu je mi zbytočne teraz čakať. Berem nožky na plecia. No, low rolling, samozrejme, že low roll. Keď má červenka, keď má Peťko červenka, pár HPček, tak ja mu dám Mauro. Tak som si to trošku obišiel. Objavili sme tu Leoša, Mareša. Dal som si ho na pás. Toto je super, keď viete, že je na šikmo, tak tieto
také tančiky, to rovno strieľate na stred a to je hneď pas. No jak si ho nikto nestrieľa, no netuším prečo. Červená T-34 stovka. Ten sa tam len motá po mape, ten ani neskúša strieľať. Čo ako je pre mňa dobré, hej, však ja sa nebudem sťažovať. No ja som sa rozhodol, že idem po Artina. Vidím, kde sa spotli, kde sú teda spotnutí nepriatelia, takže viem, že na kopci UDES nie je. Nikde v podstate tu nikto nie je, len Artiny. By mohli niekde byť, samozrejme oni môžu cestovať kdekade. No a takto urýchlim tú moju turistickú prechádzku. Musím povedať, že som navýso, samozrejme, že mám nabité H-čko, lebo 360 Pantherovi s Alfou 300 nedáš. Logika. A ešte im naháňať niekoho. Super tančík, môžem povedať, že nesklamal ma, dokonca aj proti Defenderom sa mi celkom normálne s ním hralo, že nebolo to také, že by Defender jednoznačne nado mnou vyhral, v žiadnom prípade. Defender sa musí veľmi snažiť, aby vás teda trafil. Musíte mu to veľmi silno dovoliť, lebo viete dobre, aké má rozostrenie Defender. Takže on, aj keď vám mierí na ten weak spot, vy keď sa hýbete, tak väčšinou objekty 252 vás dingajú hlava, nehlava. Prosto môžem povedať, že dobrý tank. To lepšie, rozhodne to lepšie, čo nám Wargaming ponúkol. No a tu máme Crusaderika, ktorého ale zase z ukrytu vyhnal. Tá naša červená 34. No a čas už nám bežka. Bohužiaľ, bohužiaľ. Keby som mal viacej času, tak by som ešte tú 112 aj s tým Jude som ešte ponaháňal. Ale jednoducho, čas vypršal. My sme sa bránili. Nie inak to bolo. A zase som dostal celú batériu všelijakých tých medálí vrátane paskučí, ktorý teraz len za dve artinky. A burdu stále nemám. Stále nemám za tri artinky. Ale toto príde, to príde. No a 5417 som si nastrieľal. Neviem, či to nie je môj. Či tam mám viacej, neviem. Neviem, sa pozriem. Maximálku som si dal, tak asi nie, tak toto je moja maximálka. 126, prosím, pekne, keď ešte aj, no keby som tu nemal consumables, tak, no ťažko povedať, či by to bolo viacej, ale prosto, keď máte bitky takéto, ja som v priemere nemáte problém pendu zarábať, hej? Ale ja som tam mal viacej, nejakých 65 tisíc, krásne si viete odnes týchto bitiek. No, pre mňa je to také milé prekvapenie, keď sa vám dostane už do rúk tento tank, také milé prekvapenie ako Revalorize. Revalorize je momentálne jedno výborné metko, len je to tiež taký partizán francúzsky, hej? Tam veľmi s ním behať do priamých bojov sa neoplatí. Skôr na takéto také od červené línie a trošku to snajpiť, lebo aj keď máte dobrú depresiu a neviem čo, tak veľmi s tým taretom neodrazíte s tou väžou a tak vôbec je to taký tančík, ktorý treba pre neho hľadať miesto. Kdežto tento AMX-ko, MLE-čko, to je taký svalnatý francúzik a skutočne tí z vás, ktorí hrali M4 a presadnú do toho tanku a z M4 idú taký celý znechutený, že ten tank nedokáže nič bouncnúť a proste šijú ho,
jak Vietnamci tepláky, ale tento tank nie. Tento tank je celkom dačo iné, on dokonca aj sideskrepnúť si dačo môže, veľmi jemný uhlík, hej, aby sme nepreháňali, veľmi jemný uhlík, lebo on má z boku 120 mm a tie dačo podržia, ale to je tak, jak zleve, hej, tak netreba to preháňať. A skutočne, ale väžu musíte mať stále namierenú tam z boku, on má veľmi málo, tak väža dostáva pecky a potom zbytočne amoráky. Vôbec treba si dávať pozor na tú väžu, hej, tam zadná časť tej väže je taká dosť, proste tam keď vás strieľajú, keď to necháte trčať z nekadiaľ, tak to je okamžite amorek. No a potom v jednej bitke som nasiel ďalších skoro 5, branil som sa jak ľv, ale sme to prehrali. Ale sme to prehrali, lebo nás nakoniec tam ostali traja, či koľky, ma tam rozstrieľali. No, traja ostali, jedného som ešte dal. STRVčko, neviditeľné. Vôbec 288 pene, to som... To bouncenú 288 pene, to je... pre tento tank, tak utopíka, hej, lebo všade máte proste rovné plochy, hej, to je... Ten si to proste namierí tam, kde mu je najlepšie a bac. No, takže, toto boli moje tri značky z Liberté, Egalité, Fraternité a teraz už trošku sa mi miňajú tie premiáky. Myslím si, že najbližšie asi budem hrať buď toho nešťastného Defendera, alebo skôr sa vrhnem na Patriota, to je taká moja voľba. Tam z toho zase, to sú zase dva tanky, z ktorých sa sypú kredity na všetky strany. A možno si vyberiem nejaké metko, ale zase tie metka sú nešťastné tým, že tam veľmi nepošetrím. Tam treba strieľať hojne, tam je nižšia penetrácia, treba hojne premiovou municiou a to bude skôr for fun. Takže takto. Dobre, ďakujem pekne. Za pozretie, píšte mi svoje názory na tento tank, či teda ho máte v garáži a či sa vám páči a či teda aj k videjku môjmu predesu nemáte nejaké výhrady, ja budem veľmi rád, budem odpovedať. Zatiaľ z mojej strany všetko, majte sa krásne, s vami bol Maniax, čau čau.